Čaute ľudia, toto video vám oznamuje, že oživujeme Jožko Dedo kamera. Ja sa tu len prihlásim, lebo Jožko Dedo kamera sa musí už oživiť, proste už som na dlho nevydal video. A teraz po dlhej dobe to video sa dočkali, ako to tu nebolo. Tak sa nepamätám, ktorý to je môj e-mail. Typneme tento. Nepozrámte sa. Dobre, máme asi dobré. Počkajte. A je to... Čo to je za úkav? Je to Jožko Dedo. Kamera máme, vidíte ju. Tešte sa, že budú vychádzať, takže tešte sa, budú vychádzať videá cez kamery. Budú vychádzať veľa videí, aj filmy budú vychádzať z kamery. No dobré. Toto asi bude pre túto zatiaľ video všetko, také privítacie. Zatiaľ